postupuje duo Kytana. Ja som bola celý deň v Alpe, ja som nejako nechci prekvapená, len plná lásky a šťastia. Jak se úspěch v soutěži projevil ve vašem životě? Chovají se lidé z okolí jinak? Ja vždycky hovorím, že dostávame to, čo vysielame. Takže my nevysielame žiadne také emócie, závisť alebo hnev, takže vôbec žiadna závisť. Žiadna ani poznámka nepadla taká. Všetci boli strašne dobroprajní, pozitívni. Uvažovali již o tom, co by udělali s velkou výhrou? Robili by sme si CDčko a čo je veľkým cieľom je pomáhať druhým ľuďom. Tak jak sme my boli dole, alebo keď sa dostaneme dole, aby sme mohli tiež pomôcť. Mají nějaký